Sentokajs! Dobrý deň. Harugumo. Harugumo. Ako je povedal Štefan, a.k.a. Pišta, najvyšší sudcovi, bývalý. No nič. Ujo, Chelos posla Harugumo. Ja si dávam druhú kávu. No neviem, musím piť, lebo... Delongy kávovali, robia iné kávy. No, no. Tam už niekto ohne stroje. Ty vole, pokračuje Silvester, nie takto z úvodu. No dobre. No, čo tam majú? Inan, to je Wooster kávo. Ideš hneď tak z úvodu, ako zrovna vieš, kde je Wooster, rovno ideš preč. Easy, ne? Povedz. Harugumo tu je fajná poďka. Musím teda ako povedať, že pri Harugume mám z toho taký... Mám vždy z toho taký polopocit, akože jak polo tričko, Marco Polo alebo Fiat Polo, a teda Volkswagen Polo. No, Fiat Polo asi není, ale môže byť. Práve som Fiatu zarobil ďalšie peniaze. Diky, číslo určite pošlom neskôr, no. A Harugumo má jednu takú obrovitánsku nevýhodu, inak by som povedal, že strašne dobrá loto je, ale... Harugumo a jeho polomer otáčania je polomer otáčania väčší, ako má lietadlová loď Hakuryu. Takže... Hej, brother, znamená, že ako náhle s tým Harugumom sa chceš niekde vyhnúť, a si v podstate v rici. Normálne si mega veľká plávajúca tehla na mori, to znamená, že tá loď fakt hrá na to, že torpeda sú len situačné, aj napriek tomu teda, že ich má 6 aj s reloaderom, takže ich vieš poslať 12. Sú to 12 km torpeda, či je to FF nejaká Halus 3 očimi, ktoré dávajú šialený bombastický damage 23 000 na torpedo, ale samozrejme, keď dodrtáte obšivky, tak je to vždy menej a všetky blbosti, ale podstatná časť na Harugume je, že má 5 dvojhlavňových diel, to znamená 10 kanonesov, ktoré dokážu slušne rozmnotiť všetko spôsobom s rýchlym reloadom, takže ako fakt to je gunboat, jak má byť gunboat, ale presne to je ten taký ten problémik, mierny malý kapánek, že vy napriek gunboatom, ktoré už sú aktuálne hrať, to trošku stišnú, lebo nepočujem svoje slovo, keď toto palby idú mocné, keď zoberieme gunboaty staré, tak v starých gunboatoch existoval fakt len chabar ako gunboat na tej desiatke. Nebolo tam nič také hrozné, potom sa začal hrávať Grožovoj v nejakom builde. Svojho času sa hrával do toho Yuyang s radarom, keď ešte teda nebol donerfovaný. No ale všetky tieto lode v podstate dokázalo Harugumo fakt vďaka tej frekvencii a tým extrémne veľa kanonikom rozmelťovať. Harugumo nevýhoda nielen to, že sa akože slabo hýbe, čo sa týka aj pohybu vpred, vzad, do boku, doľava, doprava, ale hlavne Harugumo nemá heal. A Harugumo spolu s Chabarom sú jediné dve dedečka, ktoré vlastne ostali, ako keby ostala tá pôvodná damageová nádielka z AP shellov, hlavne z bitevek, pretože predtým sa stávalo, že ako náhle došlo dedečko, vy ste mali bitevku, tak ste boli schopní tomu dedečku doslova zabiť za full AP. Stalo sa to, možno ste mu nechali 1-2 kúsky HPčka, ale v podstate bez problémov ste to DDčko odpalili až na mesiac. No a vtedy sa všetci DDčkari sťažovali a vtedy Wargaming povedal, že tak už to nebude full pen, už to bude len overpen za desatinu damage, samozrejme. To je taká tá klasika, akože keď Yamato vystrelí Citadelu 14 000, neviem, 400 či 600 či koľko to je, a ne, 14800 je Citadela. No a potom samozrejme full pen 1480 za overpen, tak tým pádom akože nič viac ako overpenový damage nedáte normálnym DDčkám, ale Harugumo s Chabarom stále dostanú plnú šupu. Takže Harugumo s Chabarom si proste stále odnesú taký ten neduch. Neviem, či už je to zmenené, popravde. Fakt netuším. Ale bolo to dosť neférové voči hlavne tým dedečkám, keď došiel teraz napríklad Ragnar, Smaland a Haaland. To sú proste veci, ktoré... Neako Harugumo má diela, ktoré by doslova, že Smalanda s Haalandom akože roztrhali. Rozdiel je ale v tom, že doslova Smalandovi s Haalandom stačí utekať, aj keď nemajú smoke.
pustiť rýchle torpeda, Harugumo sa tomu veľmi, veľmi, veľmi ťažko bude vyhýbať. A hlavne vedia sa skovať, vedia sa dohylovať, vedia sa vrátiť. Kdežto Harugumo z toho fajtu, čokoľvek v tom fajte stratí, tak už si proste nedohyluje. A Harugumo má jedinú šancu na dohylovanie v podstate, keď dáte na Harugumo Yamamoto a dáte Krakena. To je tak jediná šanca u Japoncov, jak to spôsobom to dokážete dohylovať. Je pravda, že v tomto prípade by ste to dohylovali šialeným spôsobom, aj ten roll by ste akože zväčili. No poďme sa kúknuť na Klebra, dokonca ani Klebre vtedy pôvodne neboli, keď Harugumo, mám taký damage, pošiel do hry. Harugumo, smoke číslo 200, vidíš to? No. Klebra bude svietiť odzadu Haaland. Jako Gumball je to strašne super, to Harugumo, len musíte vždy naraziť doslova na enemákov, ktorí sa s vami nechcú veľmi hrať, to je... Jako najlepšie, čo môžete robiť pri Gumballových dedečkách, je obstreľovať všetko z diaľky a doslova dúfať, že tí ľudia sa na vás vyprdnú. V prípade, že hráte takto akože deadlo do smoku, tak treba si pamätať, že enemáci veľmi radi vytropujú tie smoky, tak ak teraz to išlo, chvala Bohu, sa to machal zvihlo. Bohužiaľ, ako tam Lukáš Parejs strieľal na Klebra, to je ako veľce bad idea alebo zlý nápad, lebo zrovna Klebrik tam má taký ten maličký reloaderiček na tie devička, takže to tam fakt akože niekoho zošľaha extrémne rýchlo. Samozrejme Kleber takisto akože bez hilu, bez všetkého, ale Kleber má proste extrémne vysokú rýchlosť. Prečo Stalingrad doteraz neradaroval, neviem, netuším. Máme nabité torpeda, ja si myslím, že by sa to už práve hodilo na Stalina. A na všetkých ostatných už by som to tam posielal, ale však. Aj z Glovdrom už by to tam šopovalo tých 12 torped. Ono je fakt, vždy sa tie dedečka proste hrávajú po starom spôsobom, alebo najlepší možný spôsob na hranie dedeček bol vždy. Hodíš torpeda, niekto chytí flooding, a.k.a. záplavu. Po starom si opravoval, pretože po starom samozrejme záplavy dávali také dardy, že to si nechcel proste vyfladovať. A dnes už je to také ako, že dnes to ani nemusíš všimnúť, ale podstatné je to, že dáš záplavu torpedom, na to vyťaňuješ ešte svoje delička, ale fakt jedno z akého dedečka tentokrát. A snažíš sa to človeka doupalovať, pretože ako náhle mal pravnú záplavu, tak ty vieš, že v podstate ten oheň, ktorý dostane tzv. Perma oheň, to znamená, nemá ho ako opraviť a bude si ho ľubu si počať kýmu až do hory. Preto je vtedy najlepšie to človeka uspamovať tými hečkami, aby tým pádom tým ohňom dostal čo najviac, ideálne vždy 4. Fakt väčšinou sa podarí aspoň dva mu tam šupnúť a tým pádom máš proste doslova, že damage za, akože v úvodzovkách zadarmo, hej. No a veci, sú dedečka, ktoré sa ako keby hrajú v tomto ľahšie. To je napríklad veľmi dobrý na tomto Gearing, pretože Gearing tým, že má aj dlhé torpeda na 16,5 km, aj majú slušný damage, aj dávajú celkom často flooding. Vrátanie toho, že má dela, ktoré majú slušný reload a má obrovitánsky dlhý smoke, tak práve to je tá kombinácia, že hodí mu torpeda, chalaň sa opraví, niekde vystrelí, tým pádom je spotnutý. Ja si môžem dať kľudne smoučík, takže som sa neodspotí. Ja si z toho smoučíku 2 minútky ho budem vyformovať ohňami. A medzi tým sa mi ďalšie torpeda nabijú, takže kým bude vychádzať zo smoku, tak dávno mu tam šupnem ešte jedný. Medzi tým celý čas mi bude horeť samozrejme miliardov ohňov, pretože ako to je vybavené. Tým pádom robíte nervy každému. A potom sú tie, ktoré sa hrajú trošku ťažšie, pretože samozrejme ten celý gameplay a všetky tie ostatné veci k tomu nemajú tak dlhé torpeda, nevedia sa dostať. To, bohužiaľ Rusy na to trpia, lebo napríklad taký groží 10 km torpeda. Z52, aj keď sa hrá super agresívne, tak 10,5 km torpeda. Hej, to znamená Yuyang 3,5 tam už je trošku lepšie, ale zase Yuyang ten smoček nemá extra. Tie delička sú také, že neviem, poslednú dobu ma skôr seru na Yuyangovi, musím povedať pravdu. Na to, že Yuyanga som mával niekedy v top 5-10, alebo čo to bolo v Európe, keď to vyšlo. Pretože som to dedečko miloval v tej dobe. Stále ho mám rád, ale už je to jebané, takže už to nie je taká radosť. No a toto Harugumo vidíš, dobre to hrá, hrá to fakt akože na veľkú vzdialenosť. Pri Gumballtoch typu Kleber, Marso, Chabar, kto tam ešte taký rýchly? Možno teoreticky, no Haaland malo nesú rýchly, ale budí, že majú heal. Ale väčšinou fakt Marso, Kleber a Chabar
sú doslova lode, ktoré úplne bez problémov dokážu Yonemakov nasierať z otvoreného mora, pretože sú neskutočne rýchle. Takže v podstate ty ťažíš z tej kombinácie toho, že ideš niekde 55 uzlov a strieľaš ich doslova na 13-14 km, keď si ten hodíš predĺžený do strelu. No a tie lode samozrejme na to, aby ťa trafili, by museli predmieriť tak, že cez dva monitory fyzicky. To není normálne, akože ťa zamerať pri tej rýchlosti a tej vzdialenosti. No a tam si v podstate OK. Tuto vidíš, ako to funguje. On s tým Harugumom beha úplne na kraji mapy. Nemá bohužiaľ čo robiť. A vidíš, ako ľahko ho ešte ten Kremlin trafil, a to je na 14 km. Proste Harugumu je obrovitánska tehla, ktorá ide pomaly. A neskutočne pomaly sa otáča. Ale jediné, čo Hargumo fakt ťaží, je tých proste 10 kanónov, ktoré majú neskutočný hečkový spam, neskutočný. No a samozrejme do toho by boli ideálne tie torpeda, ako ja osobne. Ja teda viem, ako dopadla hra, takže nebudem nejako predbiehať, ale každopádne ja musím povedať, že už by som to dávno tie torpeda posielal, pretože išiel bližšie a dal torpeda. Ja by som sa skôr snažil kombinovať ako keby tie torpeda s tými ohňami. Lebo áno, gunboat je gunboat, to znamená hráme to hlavne na diela, pretože to môže gunboat, to znamená hlavná výzbroj lode sú diela, nie je torpeda. Alebo hlavná palebná sila tkvie a spočíva práve v tých dielach. To znamená, budeš strieľať celú hru a nelen torpiť niekde spoza smoučiku. Takže tam je to OK. Je dobré, keď akože v podstate vidíš, ten spam funguje, hlavne keď ti ten Kremlin ide, ale vidíš, ak sa musí vytáčať, pozri sa, bum, ešte od Yamata. Hej. Toto sú bohužiaľ také tie, no. Ideálna situácia je, po starom to bývalo, to som mal veľké nervy, a toto si ľudia budete pamätať veľmi dobre, tie, čo hrávate dlhšie lode. Po starom fungoval takto chabar, a ja som mal vždy také nervy na to, že preto som chabara nehrával, pretože keď bol nemecký chabar, keď ešte neboli všetky tie šialenosti, tak ten nemecký chabar chodil a farmil naše bitevky, a keďže tie ho nevedeli trafiť, lebo tak väčšina ľudí nevie trafať dedička, na hlavne nie na veľké vzdialenosti, tak chabar si len chodil a doslova vyfarmoval a nikto s tým nič nerobil, ale ako nalo som ja zobral chabara, tak spolka nemeckého týmu otočila na mňa a povedali si, ne, tu nás nebude farmiť tento chabar, poďme po ňom. A vždy som úplne na to nadával, že tak to je vtipné teda. Enemacký chabar pravidelne vyzabíja všetkých na tej mape, ale ja keď ho zoberiem a postavím sa a ešte to hrám z lepšiu hulu, ja hrám to ďalej a lepšie strieľam, tak odrazu nájdem enemákov, ktorým sa to zrovna nepáči. Nechcú to trpeť a idú po mne. Takže bolo to také akože fúha, no. Teraz už tá hra vyzerá hodne divne, lebo na druhej strane sa prehráva jedna po druhej, tu nám ostalo Kremlin s Yamatom, oni pušovať nechcú, naše Yamato je niekde na ičkovej lajne. Enemacký vúster je na ičkovej lajne dole, naposledy spotnutý, je to dosť divné. No, tu máme Jambato, ktoré nám cúva, 12 km sú tie torpeda, takže to treba postať tak nejak s rozumom, ako úplne normálne by som tam išiel. Už tu nemáš, už teraz by som išiel úplne na close. Jako v tomto prípade ja už by som sa tlačil na fakt na tých 6,5 km. Tu není nikto, to sú 3 solo bitevky. Je ako 6,5 km, aby to Yamato chytilo čo najväčšiu porciu torpéd. To isté ten Kremlin. Vôbec by som to nedával z diaľky, tu ťa nemá čo ohroziť v tomto prípade. Reloader je fajn, ale málo sme torpili. Jako máme 100 litrov delami, pozor, jako zasa o to pokoj. Neže by nebol damage, ale na to, že si solo Harugumo versus 3 bitevky, kámo, a ešte pri takomto skore, že ešte máte body, tak to si zobraš, že to Yamato, to je celé tvoje, doslova celé tvoje, za ním toho druhého Yamato to isté, no. No. No poď, bude tam flooding, hele, mohol by byť, lebo tak ako tie torpeda väčšinou majú efekt, výborne, a rovno dve. Takže zarobených 30 000 rovno. Fú, tie vyzerajú pekne, tie druhé vyzerajú hodne krásne. Vidíš, že Yamato si flooding nechalo, to je presne to, čo hovorím. Že proste ľudia ten flooding väčšinou neriešia. Výborné, ďalšie 30-34, to už bolo do obšivky. Japonské torpeda proste, trafíš para, dívaj sa, 74 000 na 6 torpedách, není špatné, že? Samozrejme Yamato s opravou, keďže Yamato vystrelil, takže Yamato svieti.
Tým pádom tentokrát sme zavretí presne v smoku a máme tu úplnú... Teraz doslova začína, že free farma. Yamato nemá s tým čo urobiť v tejto chvíli, lebo je spotnuté na naše Yamato. Takže Yamatko tu je jedno mŕtve, výborne. Ide druhé Yamato pre istotu. A vidíš to? A teraz kúkaj toho Kremla. Nezmyselne nestrela proste po Yamate, ale ide strelať akože naslepo do smoku. Dobre, okej, vyradil nám pohon, ale vidíš to? To je proste logika niektorých ľudí, radšej do smoku. Jak po enemáckom Yamate, kde má easy hit a vidíš, že ten Kremlin tými dielami stále mierí sem. Proste nájdeš takýchto ľudí, nechápeš, ale nevadí. Kámo, táto free farma je super. Ja osobne by som prepol asi APčka. APčka mi by si od tejto chvíli rozsypával rýchlejšie, mám dojem. Ako ty máš IEVčka podľa toho, ako nám padlo damage? Alebo kúkneme potom na build. Mám taký dojem, že máme aj build kapitána, máme všetko. Moduly build kapitána máme pri tomto. A, výborne. Prepol APčka, lol, dobre. Normál, inak neviem prečo sa mi páči, že tí ľudia kokos normálne ma počúvajú. Ó, veľká ráže, krásne. Pozri sa, čo mi bude robiť. Ding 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 ding. 230. No, a 1 versus 6, krásne. Živelná pohroma. Budeme mať za chvíľu torpedos. Za 18 sekúnd sa nabijú samovolne a potom ešte máme aktívny reloader. Takže tu už by som prepol hečka. Smog už nemáme, lebo sme dva vypotrebovali hneď z úvodu. No. Toto bude pekné, toto bude pekné. Mám plný nos, potrebujem smrkať. Takže... Nechcem vám to smrkať do videa. Ja reloader by som dal na Kremla, nejako osobne. Ale, lebo to Yamato má 32, fakt jemu stačí de facto jedno torpedo a upaliť to. Bože, tie protiponorkové lietadla, nech už, normálne nech zoberú ponorky preč a nech už zakažú tie lietadla, ja keď to vidím, normálne mi je zle z toho. Tak schválne, tam je nejaká medzera medzi tými torpedami, dúfam, že to není na Yamato, to sa RNG. Vynikajúco. Jedno torpedko spapané, s flooningom, ktorý bol okamžite opravený, myslím, že mu to nepomohlo. Jep, číslo 2, výborne. No, a toto už si dáme len taký, že domlask. Din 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 din, din din din. Yamato nám healuje, je, ta-ta-ra-ta, ou. No jo, to boli síce bomby, ale Yamato nám zhorí. Yamato to nevydrží, pokiaľ ten Kremlin tam nezajebe takú bombu, že nás vyzvie, čo už teda vystrelil, jo, kde ďalšieho, vidíš to? To je vončo. Tomu sa povie permahujem po flooding'u, divaj, niu, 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 bum. Tak, ja ma to chcipni. Výborne. Oooo, ten nešťastie. Ten overpen, ten overpen. No a teraz, keď ste videli ten granát, čo letel z Kremla. A netrafil to Harugumo. Ja som rád, že teda netrafil na chvíľu, ale ten granát priamo dopadol na loď, ale grafika ukázala, že dopadol za loď. Aj teraz, pozri sa. Hej. Videl si, že presne namierené granáty, presne tam, kde bola loď, dostať do tej lode. Ale, proste, toto je to RNG, ktoré ako fakt je nechutné. Každopádne, Harugumo, 287 tisíc. Hej, není špatné, že? S Harugumom, chlapci, devčatá, s Harugumom. Vieš, čo to je? To je ako, zasa, koko s tomu Kremlovi ja idem dať report, normálne ho nájdem, ten jeho nik a normálne budem report za to, čo robil. Len tak z princípu. OK, hoši. Bola to vlastne prehra, ale... Ale zasa povedzme si pravdu, dať s DDčkom, delami 280, ako není špatné, že? Keď nehrá tam teda Kimo toho Daringa v tom špeciálnom rexe, kde dal 400, ale... Každopádne, 287, tam je fakt vidno tú obrovskú silu, je vidno ten pomer o ňom, takže tam boli jevečka. 1700 expo po prehre, po farme nebolo. Musím povedať, že Achelos mi to poslal s nápisom môj osobný damage rekord, takže však neurob mu radosť, tak ureniť osobný damage rekord, pekný damage rekord. A hlavne s lodičkou, ktorú teda fakt často nekomentujem. Takže vynikajúci práce, ako jedno ja má to 120, druhé má to 82 krv 50, na strašne krásne pofremené. Máme jevečka a máme tam predĺženie dostal takto má robeného kapitán, ktorý má zatiaľ len 19 bodov. Takže 3 body predpokladám a typujem pôjdu do rýchlejšej palby, alebo možno do superintendanta, tuto niekde. Poslal by mu jeden smoke a jeden reload booster, tu mám zase rýchlejšie nabíjanie. Má zvyšnú šancu na zapalenie toto.
Toto není ako, že asi by som skôr dal tie torpeda, alebo tak ako to percento, čo ti to hodí navyše, ja by som to hodil asi do torpedu, už teda keď už tie dva body míňať niekam, alebo priľuťak. Toto je v poriadku, HPčka v poriadku, spod poriadku, predĺžená palba v poriadku, JVčka kvôli Harogumu, áno, ok, robíš tým damage, je to aj vidno, kde ak proste bombardoval tie lode. Toto je zbytočnosť, to je 1%, to už tie vlaky ti urobia viacej. Hovorím, buď rýchlejšie torpeda, alebo proste, ja neviem, niečo, možno otáčanie veže, keby si utekal, ale keď sa robíme, je to také divné. Čo som zarobil? 403 tisíc a takto máme moduly. No, hej, torpeda a reload. Pekné. Pekné. Je toto je s kapitánom. Ty máš len 4 milióny kreditov. Fakt. Fakt. A ty si píšeš nejakou šuškou? Ty kokos. Dobre. Tak asi si na ňu zoberiem telefónne číslo. Každopádne, díky moc za posledný replay. This is Harugumo. Ako japonský, ten gumboatový dedečkový. Dneska je nedela, po obede je pol tretej. Ja pijem len druhú kávu, lebo však do rána sme zase boli hore. Lebo slešťový je dotu, ty kokos. Také nelouko, tak dotu. Zase som bol do 4 na 5, sme to hrali. To je vlastne až do 5, lebo ja som zdal ešte jednu renkedovú. Dobro už ľudia, vidíme sa večer na streame, díky moc za tento replay, asi miliarda replayov v maili, takže idem rád radom, aby ste denne mali aspoň jedno videjko, aby ste boli spokojní, šťastní a mohli si povedať jej. OK, tak večer na streame, papuky pa.